Ahoj všetkým, já vás vítám u dnešného kvízu. Chci se předem omluvit, že trošku začínáme pozdě, bohužel moja chybka, krabička se mi stalo to, že se vytuhnul. Ale jsme tu a já tu vítám dneska dvou hostí. Dneska tu budeme mať dvoch súťažiacich a tu máme slečnú existenciu a freelancera, čiže Ahojte. ahojte. Čaute. Já vás malinko trošku ještě pridám. Tak, dobre, myslím, že by to malo byť v pohode, keď tak čet napíše. No, ja vás tu teda vítam na Quiz Show. Dúfam, že sa budete dobre baviť a dúfam, že si to užijeme. Máte nejakú skúsenosť takto s kvízami, alebo je to vaša premiéra? Tak mimo to, že sme hrali Quiz Planet a snažili sme sa niečo natrénovať, tak asi nie. Ja som niekedy chodil na pub quizy, ale to už tiež dlho som neabsolvoval, takže uvidíme, no. Inak, ja by si existencia chcela tam moje sa ľuďom predstaviť, ktorí by ťa nepoznali, že čo vlastne streamuješ, čo je tvojou náplňou a podobne, aby ťa trošku spoznali. Dobre. Tak ja som slečná existencia, moje pravé meno je Sára, ale kľudne ma môžete volať slečná hociaká, hej, to vždycky podľa situácie. No, každopádne venujem sa streamovaniu už 3 roky. Môžete u mňa nájsť či už od hrania hier po art streamy. No, stávali sme raz Lego a ešte ma čakajú také 2 streamiky stávania Lega, takže aj to sa u mňa dá nájsť. No a čo sa týka hier, tak veľmi rada skúšam nové hry, väčšinou testujem hry. Keď dostanem nejaký kľúčik, tak dosť často u mňa nájsť aj hry, ktoré ešte ako buď nevyšli, alebo vyšli veľmi skoro a tak môžete zistiť, či tú hru budete chcieť alebo nie. Mám rada také, lebo sú väčšinou na krátky čas a u mňa dosť často nájdete krátke hororovky alebo nejaké simulátory managementové a tak ďalej. Tak, tu by sme mali Takže skoro všetko. slečnú existenciu. No a môžeš pár slov povedať niečo aj o sebe freelancer? Tak ja som jej fanúšik, divák za posledný rok a pol asi a kamarát už aj v reálnom živote a myslím si, že toho viem viac ako ona, čo buď to dokážem, alebo sklamem, tak uvidíme. Uvidíme, no. Ja sa len takto spýtam na okraji, máte nejaké témy, ktoré by ste treba raz nechceli mať v kvíze? Šport. Ja, asi ten. Šport nechceme. No, že šport není vaša silná stránka, jo? Chápem. Prejdeme teraz k pravidlám. Ja vám postupne vysvetlím pravidlá súťaže a ak by nebolo čokoľvek jasné, tak pokojne sa pýtajte. Máme tu 16 tém, bude 16 kategórií, z toho každá je jedna otázka plus jedna náhradná, kvôli žolíku, ktorú máme vymeniť si jednu otázku. V prípade, keď sa zodpovie prvá otázka, tak tá náhradná sa si ukážeme ako nesúťažne, aby sme si prešli, že aké otázky tam boli. Budete tu mať 4 žolíkov, budete tu mať výmenu otázky, budete tu mať dvakrát možnosť si tipnúť, potom tu máte odobrať jednu možnosť a samozrejme tu ešte je proste 100% odpoveď. To by bolo žolíkom. Tiež tu je možnosť, že tu môžete nájsť zlaté cihličky, ako to bolo vo forme starom riskuj. Takže tu vám určí automaticky jednu správnu odpoveď. No a čo sa budú tu aj 3 minihry. Hovorím to dopredu, aby ste keď tak vedeli pracovať s žolíkmi, pretože tam minihrám sa použiť nedajú. Všetko jasné? Áno. Hádam nepozabúdam, že čo všetko máme teda v inventári, čo môžeme použiť, lebo ja som schopná to zabudnúť v podstate hneď, že mám nejakého žolika alebo nejakú výmenu, takže... Keď tak ja sa pripomeniem, ja väčšinou nabádam ľudí, aby trošku taktizovali a skúšali nahrať čo najviac správnych odpovedí.
tak uvidíme, ako vám to pôjde. Dobre. Môžeme sa teda pozrieť na témata dnešného kvízu. Môžeme. Poďme na to. Inak ja pozriem takto lenzu, ahoj lenzy, no a odhalme si, čo sa nám tady skrýva. Máme tu prekvapenie, máme tu hororové filmy, Iný kraj, iný mrav, Pokémoni prvá séria, príroda, Japonsko, Sega, hororové hry, Južná Amerika, Bethesda, Oscary, Arktida, Diablovky, ľudské telo, UNESCO a Rada na zlato. No božinku. Tak čo na to hovoríte na témata? Až na to Diablo, Pokémoni a Oscary, to bude zaujímavé. Uvidíme, ale dvakrát hororové témy, to Hej, to je dobré. Aj keď hororových filmov mám napozeraných veľa, väčšinou som videla ešte, keď som bola malá, čiže si pamätám holý prd a hlavne herci. To ide úplne mimo mňa. Uvidíme, čo tam bude nachádzať, tak môžete sa dohodnúť, čo vybrať ako prvý tému. Alebo sa nejako si dohodnite. Kto začne prvý. Začneme ľahké. Nechám to na teba. Ľudské telo je také asi najľahšie. Myslím, že o tom by sme mali vedieť ako ľudia najviac. Vyskúšajme. Tak chcete ľudské telo? Môže byť. Bude to prvá minihra. Zrovna. OK. No dobre. Takže v tom sú už, v tých oných sú už minihry, hej? Áno. Zabudované, jasné. Ja vždycky dopredu poviem, keď si vyberte nejakú tému, či tam je minihra alebo nie, a keď ju dáme, tak potom dovysvetlím, v čom spočíva minihra. Dobre. Ja sa teda poďme pozrieť na to, čo skrýva ľudské telo. Jo. Jenom sekundičku. Ja si zoberiem jednu vec. Jo, jenom sekundičku. Evidentne mi to neuznalo, čo to, aby mi to schovalo predtým, takže ešte jednou mi to ukáž. Jo, a musím udělat jednu věc. Malinký moment. Tohle sa môže stať, že tu máme renunci. Jo, a ešte tu máme... Tak, dobre. Občas sa môže proste niečo takého stať, ale ja sa teda ptám. Ráno je človek o 5 cm vyšší než večer. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? U faktu a mýtusu budeme mať 3 otázky, stačí, keď správne zodpoviete 2. Dobre, ja si myslím, že to je fakt, lebo som už o tom veľakrát počula a myslím, že som čítala aj niečo o tom, že prečo. Alebo to je, no, že ako píše Nejfakt, že je to 1 až 2 cm, že to bude zase, ale akože otázky sú, akože sú tam aj chytáky, alebo... Určite. Ja si akorát som istý, či to nie je opačne. Veď 5 cm je celkom dosť, hej. Hej, ale či si skôr nemáš tie svaly proste sturnuté z toho ležania a potom sa natiahneš počas dňa, to si som istý. Takže tým pádom by si bol vlastne večer vyšší, keďže sa natiahneš, čiže by otázka sedela. 5 je veľa. 5 je veľa, no. Takže to skôr, aj keby sa trochu natiahol, že proste sa ponaťahuješ na niečom, budeš vysieť, tak 5 je veľa, čiže to by som dal ako mýtus. Ráno je človek vyšší než večer. No, aj opačne to je podľa mňa, aj 5 je veľa. Len vás potom poprosím, keď si budete istí už, že chcete označiť odpoveď, len mi povedzte, čo chcete označiť, aby som to označil, aby som vám zbytočne neskákal do reči. Tak ako sa ideme zhodnúť? Aby som vedel. No Sárka bude označovať, takže ty rozhodneš na konci a budem hovoriť svoj názor.
Je to 5 cm, je to mýtus, lebo 5 cm nie je vyšší, proste podľa toho, ako to je napísané. 5 cm by som si na sebe všimla. Chceš označiť teda, že to je mýtus, hej? Áno. Označíme teda, že to je mýtus. No. A k tomu ti poviem, že občas sa treba postaviť ráno ku meraniu, pretože fakt sú niekedy o 5 cm ráno vyššia ako večer. Takže toto máme fakt. Ako správnu By som odpoveď. chcel vedieť, že či sa naťahujú na škripci tí ľudia, alebo čo. Takže No nevadí. máme prvé nie. No, mala som ísť to, čo som si myslela ako prvé. Hm? Ako Spon sa mi nesenil. Ako druhú otázku máme. Postavenie tvarov ku stene zabraňuje postavenie sa na špičky. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Mýtus. Nie. Tak ako myslím, že... Že keď sa opriem hlavou o stenu? Keď sa postavíš tesne k tvarov stene. Mhm. Tak akože, ak sa dotknem že nosom steny, tak by som si ošuchala ten nos, ne? Ja, ale tak tesne, no tak mýtus, nie? Podľa mňa sa vie človek, ale to je taký chyták, že proste, že budeš mať z toho v hlave, že čo? Môžem to ísť vyskúšať. Keď idem s ťažiskom, mi tam niečo napadá, že potrebuješ sa to ťažisko trošku posunúť a budeš stále prať dozadu možno, ak sa oprieš, ale neviem teraz, či to je tým. No podľa mňa to je mýtus. To predtým bol fakt, toto musí byť mýtus. Dobre, necháme to na mýtus. Chcete teda označiť mýtus, áno? Áno. Označíme teda mýtus. No a ja vás, k tomuto faktu, teda zaujímavosti poviem to, že ja som si to otestoval sám a bohužiaľ nikdy sa mi nepodarilo sa postaviť práve na špičky. Tak počkaj, môžem to ísť vyskúšať? Pokojne Musíme, ja. môžeš. To je blbosť. Pokojne si to môžeš vyskúšať. Ono, tam je totiž to, že niečo bráni práve nám sa postaviť práve na tie špičky. Hej, ťažisko, Takže- mňa to preklapa dozadu. Mhm. Už idem počúvať freelancera, lebo ja som aká blbá. Tak preto som ti povedal Ale zle, takže... postavila som sa na ne, hej? Ale Ja prvýkrát hej, ale nebol som úplne natlačený. Tak keď som bol natlačený úplne ne- špičkami aj tvárou, tak nevydržíš tam práve úplne, akože vyskúšať ti to pôjde, ale nevydržíš tam práve. Ono niekedy to ani nezareaguje, že sa máš vlastne postaviť na tie špičky. Mám to sám overené práve. No to je tým ťažiskom, mňa to začalo Mhm. proste Jo. vrácať naspäť dozadu. Takže... Takže bohužiaľ fakt alebo mi to tam nevyšlo. Nie. Aby sme to dokončili celé, tak nesúťažne už sa pozrieme na tretiu otázku. Pri pozeraní komediálnych filmov je možné dostať infarkt. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Si myslím, že hej. Tak môžeme ho dostať aj hocikedy, takže... Takže od smiechu predpokladám bolo myslené. No, tak ako môže človek umrieť podľa mňa. Keď už dokáže umrieť na zlomené srdce od smutku, tak myslím si, že asi keď sa budeš aj moc smiať, tak ti proste ide to telo riadne proste nestíha všetko, tak podľa mňa fakt. Ale nebol tam ani jeden mýtus, teraz som to To je práve to, že toto je mýtus, pretože pozeranie komediálnych filmov práve naopak posiluje všelijaké zdravotné veci a dáva aj prekrvuje viacej krvné cievy až o 50%. A v prípade, kebyže napríklad pozeráš smutné filmy, tak je to zase depresie a tam hovorí, že až o menej ako 20% sa to menej prekrvuje. No,
Ja som Pri? vravela, že tam bude mýtus, že fakty boli už, tak musí byť to aj mýtus nejaký. Nevadí. A zase úsmech smrti sa dá, to som čítal niekedy, Mhm. že sa stalo už. Ale asi nie pri komediách, no. Ono skôr pri hororoch by sa to dalo považovať, ale nám je to také všelijaké. Bohužiaľ, prvá téma nám nevyšla. Úplne. Nevadí, dáme 15 zo 16. Ne. Tak, môžete vybrať zatiaľ ďalej. Príroda. Budeme tie ľahšie najprv, hej? Tam, čo si Mhm. myslíme, že sú ľahšie. Tak No sa teda, zistili sme, že nie. tak sa teda poďme pozrieť na to, čo nám skrýva príroda. Ako sa volá strom, v ktorom je Máš to? nahromadená zásoba až 10 litrov vody? Za A je to jedla, za B je to bob, alebo za C je to sú to kokosové palmy. Podľa mňa baobab si myslím, lebo No ten- baobab je obrovský strom a žije, no akože žije, rastie väčšinou na tých v tých afrických častiach predpokladám, kde proste aj kaktusy si zadržiavajú sebe vodu, aby mohli získavať živiny, pretože tam neprší, kokosové palmy majú, kokosy majú vodu, ale nie tie nie je to vlastne ten kmeň a jedľa tiež nie, ale baobab je podľa mňa taký, že asi najväčšia pravdepodobnosť, keďže je obrovský a 1000 litrov vody je fakt dosť. Si myslím, že aj keby máš že kokos, samostatný strom, tak proste tam nenapcháš 1000 litrov vody. Vlastne úplne. Chceme teda označiť Bčko? Mhm. Baobab, hej. Označíme teda Bčko. Ako baobab. Pri vymazaní jednej z možností by to práve boli kokosové palmy. Takže to by správne nebolo. A tu vás nebudem dlho napínať a správne máme Bčko. Takže je to správne. Gratulujem k bodíku. Juhu, máme prvý bodík. Myslím, že on Ale strašne veď- rýchlo rastie, že? To je jeden z tých, čo rýchlo rastú. Hej. Tak. Ono hlavne záleží, no aj kde tú vodu potrebuje využiť, lebo ak sa nachádza v tých teplejších oblastiach, kde neprší, tak akože neprší nejak extra moc, tak potrebuje tú vodu do budúcna, aby mal živiny, lebo oni sú to aj jedni z tých takých, čo sú strašne staré, nie? Tie stromy také obrovské. Kmene majú strašne široké hlavne. No a teraz sa práve pozrieme na tú náhradnú otázku nesúťažne, keďže to sme zodpovedali správne, že čo nám bude ukrývať. A aké kvety má lepkavý jelš, teda jelše lepkavá. Fialové trúbkové kvety, za B jahňatá, nebo za C rúžové metliny. Neviem, čo sú jehnedy. A jahňatá, Ono to je práve jahňatá, čo som pozeral preložené do slovenčiny. To sú také tie chupaté, Také veľké, hej, roztomilé, podľa- také hej. ťuťu-muťu zajačiky malinké. Hej, chápem. To není jelš, to sa ma nepočula, že by sme tu mali a rastie nám to tu. Samozrejme, toto už je nesúťažne. Hej. A môžeme si skúsiť typnúť, nie? Či? No nie, že typnúť, samozrejme my to vieme, ale niekedy to nedáme dobre. U nás sú to bahniatka, nie? No hej, bahniatka, preto som tak rozmýšľala, no. Ja že mne to práve takto si preložil DPL-ko, takže takže tak, no. Ja. Podľa mňa tie ružové metliny isto to žije na Slovensku. Sú to práve bahniatka. Je fakt? No ja to nezbieram. Moc výrazné sú tie farebné podľa mňa, no takisto neviem. Ja by som dal tiež to Bčko asi. Neviem, čo sú metliny, takže to je... Ale ružová proste, veľa stromov nemá ružové. Ale Akože máme čerešňa a tak, ale... Máme to každopádne správne. Môžete vybrať ďalej. No, dáme to, čo ťažšie. Dáme Japonsko.
To som chcel inak dať presne. Dobre, dajme. Poďme sa teda pozrieť na svetoznáme Japonsko. Čo to bude? Geografia, nejaké oné postavy, história. Aká je maximálna prevádzková rýchlosť pre vlakov známych ako Shinkansen? Za A 210 km za hodinu, za B 320 km za hodinu, za C 400 km za hodinu. Ja si myslím, že ja som to aj počítala, že ako rýchlo by som bola v Bratislave alebo v Prahe, kebyže s ním idem. Podľa mňa asi tých 320 km za hodinu, neviem, to je také. Ja to viem, že to je strašne, strašne rýchle. No viac ako 200 určite a 400 mi príde veľa. Išiel som v Číne a niečím podobným a to bolo tuším okolo 250, tak dal by som 300, aby boli rýchlejšie. No, Bčko. Samozrejme, môžete použiť aj nápovery. A to máme akože, keď to nám potom už nebudeme môcť použiť, nie? Každý jedenkrát. Tak. No, tak dáme Bčko. Označíme teda B, jo? Označíme teda Bčko. 210 km, ako podotknul kolega, je práve hodne málo. A 400 km za hodinu je zase hodne rýchlo, takže gratulujem druhému bodíku. No, to som rozmýšľala, že v Bratislave by som bola za cca 50 minút takým vlakom, si pamätám, že som vravela, a Bratislava je od nás 300 km, 320, 350, tak som si povedala, že keď budem v Bratislave za hodinu takým vlakom, čo som počítala, tak asi toto. Ono, väčšinou tieto TŽVčka jazdia okolo práve tých spomínaných 320 km a myslím, že sú to asi najrýchlejšie vlaky na svete, ak sa nemýlim. Je to možné, že stále sú ešte prvé. No a keď som sa pýtal u Japonska na náhradnú otázku, ktoré japonské mesto bolo hlavným mestom predtým, než sa ním stalo Tokio? Osaka, Sapporo alebo Kyoto? Asi Ačko, neviem, to je jediné, ktoré poznám. Ale aj Cčko som už počula. No nie som si istý, či to nebolo Kyoto. No veď to znie to tak, že by mohlo byť. Ja vlastne Kyoto, lebo naopak to máš Tokio. Nie? Je to práve takto. Je to Cčko. No, lebo keď si povieš, že Tokio, že akože Kyoto a Tokio máš, keď zameníš tie dve tieto dve. Slabiky. Slabiky, hej. Čiže ešte, že tam není téma slovenčina. A gramatika. Jaj, božinku. To by som možno vedel, aspoň niečo. Takže gratulujem druhému bodíku. No a môžete si vybrať ďalšie téma. Tak, toto nebolo moc ťažké, tak by som dala Bethesdu. To by nemuselo byť až také ťažké, ale uvidíme. Ale ja neviem, čo oni vyrábajú. Battlefield? Nie, počkaj. A neviem. Elder Scrollsy všetky. No ja som nehrala. No tak, to som hral, tak ale či to bude odtiaľ, uvidíme. Označíme teda Bethesdu? Poďme sa teda pozrieť. Máme žolíkov. Poďme sa teda pozrieť na Bethesdu. Kto dabuje Indiana Jonesa v Indiana Jones and the Great Circle? Troy Baker, Nolan North alebo Matthew Mercer? Troy všetko možné dabuje, ale neviem, či ho tam nikto nevymenil. No? Či to nie je ten Mercer, ten, čo má tú svoju D&Dčkovú kampaň. Critical Role. Nie som si istý, či ono tam vydaboval kurník. Chceme žolíka použiť, alebo nie? No... Môžeme? Akého žolíka?
To, že nám dá preč jednu onú, či? Mhm. Ak zostanú tie dve, tak bude sranda, ale... Len predom hovorím, že pri vymazovaní odpovedí sú predom určené. Jo, tie odpovede, ktoré dávam preč. No veď jasné, jasné. Akože Troy Baker dabuje skoro všetko z týchto hrách. Dá aký preč riešený, Nolana Norta isto. No však práve. Takže to by sme si aj tak moc nepomohli, keď sa rozdeľujeme akože medzi dva. A Ako- náhradné otázky môžeme iba raz použiť tiež, však? Hej. Mhm. To môže byť ešte horšie, ale... Ako som viac Ačko, ale to Cčko, keby tam bol niekto iný daber, tak to by som povedal, že Ačko, ale teraz nie som úplne istý. Určite to nie je Nolan North, to viem, ale... Jak chceš. Ja som za Ačko, ale kľudne môžem použiť Jelike. Ten, no, neviem, tak... Ak zmizne Bčko, tak neviem. Tak si s tým nepomôžeme, tak či tak a je veľká pravdepodobnosť, keďže nám Sarin povedal, že on to vlastne nevyberá, teraz on to predom vybral, takže nás vlastne varoval predtým, čiže pravdepodobne Bčko by vyradilo. Tak môžeme skúsiť to Ačko, no. Keď si Označíme, hovoril, že veľa dabovala. No on strašne veľa dabuje ľudí, aj Batman tuším dabuje. V tých hrách. Tak dáme Ačko. označíme teda Ačko, jo? Mhm. Označíme teda Ačko. No, pri tejto otázke by išiel preč práve Matthew Mercer. Išlo by pre Cčko. No okej. Tak aspoň, že tak. No a tuto vám poviem takú inú zaujímavosť. Neviem, či Slušná existencia pozeráva na Twitchi práve, keď sú takéto tie konferencie, ako bolo The Game Awards a podobne. No a tam práve na scénu prišiel Harrison Ford a stretol sa tam práve s týmto daberom a povedal mu, že keby to nenadaboval tak dobre, ako to nadaboval, že by si to Harrison Ford urobil sám. A ten niekto bol práve Troy Baker. Takže No, máte super. to správne. Tie posledné Game Awards som nepozeral, takže som ich nevidel. Spolu. Ja sa práve teším na tieto The Game Awards, pretože očakávam Expedíciu 33 ako hru roku. Mhm. Tak uvidíme. Ja skôr na tie... Tam tuším majú aj nejaké predstavenia nových hier, že? Mhm, Či? hej, Na hej. týchto koncertoch. Tam- No, tak na to sa teším viac. Tam občas predstavujú aj nové hry. Sem tam miestami, tak uvidíme. Ale máte to správne. A kebyže sa pýtam na náhradnú otázku, Koľko bugov je v Skyrime? ako sa nazýva podtitul prvého dielu The Elder Scrolls? Za A. Daggerfall, za B. Arena, za C. Morrowind. Že Arena bola prvá úplne. To bol Daggerfall. Presne tak. Správne je Bčko. A je to Arena. Som aj ja vedela, to ani hrať nemusím. Ináč hudba ti má hrať, alebo nie? Občas hrá pri správnych odpovediach hrá, občas pri tých označených mám tu nejaké si rozbité, evidentne. A veď, v pohode. Pretože ona tu má hrať aj ukážku pri označených, akurát ja som prenastavoval teraz veľa vecí na nový PC, tak aj preto som úplne nestíhal. Ale máte to správne, samozrejme. Pro toho ľudského tela, ty kokos, mi to tam vadí a vyzerá to najľahšia téma a my sme úplne pohoreli, ty kokos. A to boli iba 50 na 50 možnosti, nie 3. Hej, bez toto. Tak, môžete vybrať ďalšie témata. Máme dačo, máme hororové filmy. Chcete teda hororové filmy, hej? Skúsme. Máte radi hororové filmy? Áno. Tak na spanie akurát. A skôr, Tam bude ten posledný, čo sme pozerali, tak to bude vtipné. a skôr krvavejšie, alebo ti duchariny? Najviac asi také psychologické, keď tak psychologické horory asi najviac, lebo tie krváky to sú len také, že skôr také iba, že neviem, to je taká blbosť. Ale pozriem si to, aby som mala v repertoári svojom dačo. A
duchariny, no skúšala som ten Conjuring, ale viacej ako to, že to bol horor, ma zaujalo jak sa volajú? No, tí Uh, dvaja. To bude otázka. Varenovci. no, to bolo práve Hej, Conjuring. Varenovci. Warrenovi. No, tak tým ma to skôr to, ako to išlo po sebe tie Mhm. časti, že ma to tak, sa mi to tak páčilo, že to tvorilo vlastne taký seriál viac, ako seriál. Ono, k tým Warrenovým je to práve nedávno niekto vydával video, že to je práve celé scam. Ale mne sa aj tak tie filmy hodne páčia a najradšej mám práve jedničku, dvojku. A tá nedávno som videl štvorku a za mňa je celkom fajn, takže ak ste nevideli, tak veľmi odporúčam pozrieť. Už to má aj CZ dubbing Čo sa týka práve. tých hej, A Warrenovcov, tak teraz sme pozerali jeden seriál, vyšiel na Netflixe o prípadoch, Mhm. čo sa stali a že tam boli že tam prišli ako do tej školy aj títo Varenovci, Hej. ale akože neriešili ten prípad, iba bol akoby seriál Mhm. o tom, že tam boli spomenutí, ale že nechceli mať s ním akože nič Mhm. spoločné, že mu ani ruku nepodali tomu študentovi a tak. Tak sa teda poďme pozrieť, čo nám skrývajú hororové filmy. Ale teraz čítam niečo o tej Annabelle. Stále sa stráca a potom niekto umrie. No, uvidíme. Ako sa volá démon, ktorý posadol Regan vo filme Exorcista? Za A. Pazuzu, za B. Azazel alebo za C. Valak. Akurát dneska som si ich všetkých preberala v jednej knihe. Mhm. Pazuzu bol ale v inej. Démon. Azazel je diabol. A diabol a démon sú celkom rozdielne veci. No, nutne toto nemusí byť v tej otázke tak myslené, ale... Aha. Ako ja som to videl asi raz v živote ten film, ale to prvé mi Aha. niečo hovorí. Valak Pazuzu. absolútne. Mhm. Pazuzu, lebo čo mám tú knihu o zaklínadlách, tak tam bolo spomenuté, bol tento spomenutý ten Pazuzu na vyvolanie démona, čo sú tam no je tá kniha, čo mám, neviem ako sa už volá, neviem si spomenúť, lebo rozmýšľam nad otázkou. A Valak znie skôr tak ako tiež ako taký diabol, skôr niekto z podsvetia, ale nie ako démon. Asi ten Pazuzu. Ono, Ja som tiež ja len začal. doplním, aby náhodou nedošlo Milke, ono sa to obecne berie ako démoni, ako celkovo. No. To som si myslel, že to tak je všeobecne pomenované. Keď sú takéto nejasnosti, tak ja to väčšinou objasním, aby potom nebol zmetok, že sa to nepovedalo. Som dala to Ačko. Jo, Ačko. A nechcete použiť treba z nápovedu. Až chceš neistiť? To Sa nemôžem snaží potvrdiť. pomôcť. To nemôžem potvrdiť. Alebo môžeme dať náhradnú otázku, no čo môže byť ťažšie ako Ako... exorcista, ktorého som videla asi tak 10 rokov dozadu. A ja tiež, ale toto meno si pamätám. Neviem, kde by som ho videl, než určite nebol v žiadnej Diablovke a ja som veľa hier s démonmi zase nehral. Ani z filmov takých som nevidel, kde bolo vyslovene posadnutie. A toto mi rezonuje v hlave, to Pazuzu, jak som to videl napísané, takže ja by som dal to Ačko, ale keď chceš Žolíka, tak... Dáme na teba, ja som tiež bola v tom, že ako prvá dáme, že to Ačko a keď to budem zase rozmýšľať nad tým moc, tak zase si budem hovoriť, no ale mala som dať to prvé. Označíme Tak teda daj. Ačko, jo? Mhm. Označíme Ačko. No. Valak bol práve vo spomínanom Conjuringu. Myslím, že to bol druhý diel. No a démon, ktorý posadol Regan vo filme Exorcista, bol Azazel. Á. Takto. A kde bol Pazuzu? Pasus teraz presne úplne neviem, o tom informácie nemám. Ale mám návod, ako ho vyvolať ináč, keby dáš. Ale môžeme sa na tom mrknúť. Mi to hodilo, že to bolo v Exorcistovi práve.
Tak neviem. Moment, ja sa presne pozriem, pretože je to teoreticky možné. Ale možno ich tam bolo viacej, neviem. Uvidíme. Azazelo. Azazelo je film z minulého roka. Jo, tak máš teda pravdu. Dobre tým pádom. Toto bola No moja ešte, že si sa chybička. spýtal, kde bol. Ešte, že si sa spýtal, že kde bol. Keby som tu bez teba, tak ja som len, že no, tak dobre, poďme ďalej. Pása som nesprávne. Možno niekto v čete by to opravil. Ono, ako vravím, tam sa môže stať chybka, jak robím 32 otázok. Jo, vždycky na kvíz musím pripraviť 32 otázok, tak preto je fajn, že tu mám za pomocníka i chat, i vás. Ale máte to teda správne. No a keby som sa pýtal na náhradnú otázku, ako sa volá maskovaný vrah vo filme Scott? Bože, Michael Myers, Ghostface. Leatherface alebo Ghostface? Ghostface. Mhm. Ach jaj. Už len preto sme to mali vymeniť. Aby tam bola táto. Hej. Jaj. Ale Ach máte jaj. to správne, takže gratulujem ďalšiemu bodíku. Juhu. Tak čo dáme na hororové hry? Či si necháme nakoniec? Tých som odohrala, že neskutočne veľa, ale predsa len takú somu som neodohrala, Tormented Souls. Tu som odohral ja. Aha, Aj to som dal. no vlastne vidíš, som zabudla, že si so mnou tu. Tak dík, No. ma to odpojí za chvíľu, nezabudni. Tak dáme si dačo ťažké, Oscary. Poďme sa teda pozrieť na Oscary. Nejakého žolika použijeme. Koľko vyhral DiCaprio Oscarov? Kde sa od roku 2002 koná výročné vyhlasovanie Oscarov? Za A. Grand Machines Theatre, za B. Los Angeles Country Music Center, alebo za C. Dolby Theatre. Potom čítam, ale nejak teraz ani jedno sa mi nevybavuje. Vyplo mi kameru. Jo, pardon. Ono, ako náhle niečo urobím mimo, tak ono to občas preruší. Tak toto naozaj netučím. Tak čo to si na... Že v Číne asi nie, ako by ste chceli testovať. Ja by som netestovala do Číny, aby mi dali Oscara. A podľa mňa to je v nejakom divadle, takže ten Music Center mi tam úplne nesedí. Takže vylúčil som to, by to malo byť to C-čko, ale... Tak to by sme mohli využiť kľudne, zvyšné sú také, no, to by sme mohli kľudne toho žolíka, nie? Ktorého? Vyraďovanie? Jejda. Sa mi to... Sorry, no, hej, stream sa mi pol. Viem. Ono sa nič mení, ja som práve niečo hľadám, pretože inak by som to nemal ako tak pokojne to. Ja si práve hľadám ešte otázky, čo som tu mal. Čau, humor v čete. Humorný humor. Prišiel si sa pozrieť, ako nám to ide? A neviem, či v tom sne som dala, že... Nedala som asi, že všetky. Niečo 14 alebo 15 zo 16 som dala, vyhrala som. Dal niekto 16? Nedal. Najviac bolo 15. Tak asi môžeme remizovať. Vidíme, no. Ja som potrebujem niečo nájsť, takže si... Zrovna ľudské telo. Že si chcem pozrieť tých 5 cm. Ajaju. Tak... Akože, či máš 5 cm, alebo... Hej, samozrejme. Gravitácia, fakt, ja som si myslel, že či to nebude gravitáciou, ale 5 cm to by šlo veľa. Dobre, čo ideme dať tu na... Do Dolby Theatre, a to je kde? Neviem, že prvé je v Číne, druhé v Los Angeles a tretie. Asi to není v Číne, len sa to možno volá Chinese, ale...
Všetko je to myslím Blue Angels, ale... Ja by som bol na Tčko, lebo tie dve proste nedávajú zmysel. Teda no to prvé by to tu mohlo byť teoreticky, ale ten názov som v živote nepočul. A Dolby som asi už počul. Teda, Dolby som určite počul ako značku, ale... si majú aj divadlo. Môžeme dať kľudne asi do C. Mne to tak najviac pasuje, také krátke to je. Môžete pokojne premýšľať ešte. Máme Máte tam čas. ešte... Koľko sme dali otázok? Už 5? Či 6 práve si myslím. No ešte tam 2 minihry, čiže to je 8. Na zvyšný 8 máme 4 žolíkov. Tak dáme žolíka. Nechám na teba, ale ja som za Dolby zase, lebo tie dve mi nesedia. Keď náhodou sa vyhodí niečo z tých dvoch, tak nepomôžeme. Mne sa páči to Dolby. Padol mi tam zrak hneď. A ideme do rizika. Označíme teda Takže som rátala s C. tým, že tam možno asi nedáme, no. Označíme teda C. No, ako správne podotkol freelancer, tak alebo aj tej existencie, kto by chodil pre Oscary do Číny. A že správne A je to fakt v Číne? Nie, neboj sa. Není, no. Čína nie je správna. A Nie, myslím to divadlo, že nie je v Číne. Nie. A ono sa to odohráva práve v Dolby Theatre. Takže správne je C. Také krátke to je, sa mi to viacej páči. A v Country Music Center, čo ja viem, country? County. Aha, county. To je okrsok, či čo to je. Okres. Ja som si myslela, že niekde, kde sa hrá country. Tak to som už zúfla, že nie, no. Na sekundičku, ja si len to rýchlo spravím. Takto Je ten a Grauman. takto. Dobre. Takže máte to správne. Gratulujú k bodíku. Ďakujeme. Tak také čínske divadlo. Tak. Dolby to znie ako taká značka hračiek. Pre deti. Dolby, on je zvuk riešia, ne? Dolby Audio. Áno. No to môže byť v tom divadle potom teda. No neviem, či kvôli tomu to nazvali, ale je to možné. Došiel Dobre. mi čus. No a keby som sa pýtal na náhradnú odpoveď. Jediným českým filmom, ktorý získal Oscara, je z A. Šarlatan z roku 2020, za B. Kolia 1996 alebo za C. Ostré sledované vlaky 1967. Podľa mňa Bčko, lebo to by som vedela, že by niečo z roku 2020 bolo dostalo Oscara, to by bolo isto dať na refreshery alebo čo. A vlaky nikoho nezaujímajú. Teda ako hej, ale mňa nie. Kolia znie ako taký pes. A je to práve Bčko správne. No vidíš, treba ísť vyrazovacou metódou. Svierak tam hral, nie? Myslím. Tuším, že hej, ale nie som si 100% istý. Takže gratulujú správnej odpovedi. Je tu skoro zhoreli gaštany, som nezabudol. Nevybral. Môžete vybrať ďalšie téma. Dajme hororové hry. Ak si dáme teraz. No. A sa teda poďme Ja sa pozrieť na ne strašne teším. na tie naše hororové hry. Čo bude tá rada na zlato, ty kakso. Ktorý tvorca je spojený so vznikom Five Nights at Freddy's? Za A. Scott Cawthon, za B. Toby Fox alebo za C. Sam Barlow. No túto sériu zrovna moc nemusím, viem, že boli aj filmy a všetko možné. Ale jediné meno, ktoré poznáme, je ten Barlow.
z týchto troch. Takže... A s kým si ho spájaš? No, len viem, že to má niečo s hrami, ale či túto sériu spravil, neviem. Ja by som dala náhradnú otázku pri tomto, isto tam bude taká lepšia. Môžeme dať teraz, Akurát no. Five Nights at Freddy som skúsila hrať, ale nezaujímala som sa moc o tvorcov, pretože to boli také hry, že som to len vyskúšala. Sa divím, že to mal taký úspech, ale že aj tie knižky sú dobré a tak možno, že to má nejaký zmysel. Takže chcete náhradnú Na- otázku, jo? Pri tomto nechcem riskovať, to by som si zlomila ego. Ale dal by som C-čko, keby som to mal typnúť. Správne bolo Ačko. Hm. No a pri náhradnej otázke sa pýtam, keďže máme Silent Hill F, v ktorom roku vyšiel úplne prvý diel série Silent Hill? 97, 99, 2001. Horor, hej, myslím, nebude to, neviem, teraz, akože, ja si myslím, ešte nehovorím oné odpoveď, ja si myslím, že to bude asi 2001, alebo nebolo, akože počítačová hra, alebo hra na PlayStation, asi jedno však. Ono je tu brané Úplne prvá obecne. verzia. Ale najprv to vyšlo na konzoli, myslím, nie? Či aj na počítač, ten istý rok? Podľa mňa by to bolo 2001, lebo takedy vtedy vyšla, no Silent Hill na PlayStation 2 jednotku nebolo, Silent Hill bol na PlayStation 2 a takisto Homecoming, čo mám na Steamku, je asi 2001. 97 je, neviem, asi... 2001 bol Half-Life 2, to už bola trošku lepšia grafika, podľa mňa. Dnesko vychádza ten 2000-kový rok, ale neviem ktorý. Asi Ten ten, 99? no, asi ten bližší, no. Lebo jednotka to už, neviem. Myslím, že to bola Half-Life 2 vtedy a tie hry sa už trošku potom posunuli. A 7 je asi moc skoro. Myslím si, že pri tej Steamkovej verzii bol napísané akože... No oni to tam píšu všade, no. Ale... Neviem, páči sa mi ten tesne pred 2000-kový rok z nejakého dôvodu. Tedy vychádzali dobré hry. Čo má Half-Life, vtedy vyšiel jednotka. To môžem dať kľudne na teba. No. Alebo Tak, ešte dáme žolíka, že jedno vymažeme. Neviem, či chce na jednu otázku mi dvoch žolíkov. Aj pravda. No. To Tam- som tiež. Ja by som dal 9. Ak si myslíš, že je to jedna, tak daj mi jedna, ale ja by som dal 9. Tak dajme Bčko. Nepamätám si, kedy vyšla PlayStation 2. Ako konzola, kedy vyšla? Mhm. Tak to som nemal. Tak Bčko. Chcete A tá konzola mala vyjsť neskôr. Mhm. Mhm. Označíme teda Bčko. No, a ja vám poviem, že prvý Silent Hill vyšiel 23. februára. A nebude sa dlho napínať. Dobre, že si dala freelancera, pretože to 99 práve rok. A vyšiel vtedy Half-Life? To musím pozrieť. Pokojne pozrite. Myslím, že ten rok bol taký bohatý na dobré hry. Nie, 98 vyšiel Half-Life. A bol to Silent Hill Homecoming, či ten je starší? Ten je... Tu píše No tak- 2009. No Homecoming je určite neskôr. Prvý sa bol ono, volal proste Silent Hill. ono to najlepšie vyhľadaš, keď si dáš o Silent Hillu prvý diel. Release date. Tam ti nájde 23. februára. System Shock 2 a Unreal Tournament vyšiel 99 ešte. No boli tiež silné hry. A Crash Team Racing. Jo. GTA 2. Každopádne, hororové hry máte správne. Tak aspoň naše dve témy sme trafili. Ja by som zaujímavé, by som prestala horory sledovať. Čak dáme niečo teraz zaujímavé? Iný krajiny mrav alebo Radran zlato? Nie je sranda. Dáme rada nad zlato. Tak poďme. Tak sa poďme pozrieť, čo sa skrýva pod radou nad zlato. Aha, jo. OK. Nakriem oči. Jo, ono Nič nevidím. mi to prehodilo otázky, takže sekundičku. Pohodičke, to sa občas stáva. Dobre. Ja sa tu len rýchlo, jo, už chápem prečo. Takto,
A takto. A ešte to hodíme takto a takto, inak by to bol problém. A ja si ešte pozriem toto tu. Takto. Nie, takto. Tak, teraz to bude dobre. To je čo ten otáznik. Ale ako spolupracuj, kamaráde. Nech sa spolupracovať trošku Stream Deck. Jo, už viem prečo. Jo. Tak. Jo. Ja to musím spraviť ešte raz, aby mi to uznalo. No, dobre. Ono jak je tak toho trošku rád, tak občas pozlúbil Stream Deck. Tak. Na čo sa kedysi používala šťava z cibule? Za A na odstránenie škvrn, za B proti kašlu, alebo za C na čistenie obuvy. Keďže tam je dvakrát niečo na čistenie, možno to bude ono. Pretože ak by to fungovalo proti kašlu, tak sa to robí teraz, doteraz. No ja pijem cibulový čaj proti kašlu, mi to mama vždy robila, takže... Aha! A je tam dvakrát to čištenie, čiže na odstránenie škvrn a na čistenie obuvy, tak na čistenie obuvy tiež odstraňuješ škvrny, v podstate to máš očko to isté. A keďže si pil cibulový čaj proti kašlu, tak... No, zmenám. Môže byť, lebo tak cibula je zdravá. Áno. Aj Šrek ju papá, preto nekašle. Dáme na Šreka. Áno. Šreka proti kašlu. Označíme teda Bčko, jo? Označíme teda B. No a ono tam tie dve odpovede nie sú len tak, ono to je schválne dané, pretože má tu tak trošku chyták a správne je práve Bčko. Takže gratulujem bodíku. Ďakujem, mame. Lebo rozmýšľam, keby to je dobré na čistenie škvrn, ja si toto chodím do rôznych facebookových skupín, keď potrebujem s ničím pomôcť, tak na to je najlepšie žlčové mydlo. S tým odstrániš všetko a nikdy mi nebolo odporúčané, že cibuľa. A čo by, akože dobre, má to silný odor, ale to je asi tak maximálne všetko, lebo ak by to dokázalo vyčistiť škvrnu, tak asi si myslím, že to nebude moc zdravé pre človeka. Inak ja len poviem, že kategória práve rada na zlato je, čo kedy sa používali staré mamy a takto a všelijaké také tie babské rady. No a keď som sa pýtal na náhradu, ktorý tradičný domáci trik sa používa proti zápachu chladničke? Otvorená nádoba s kávou, plechovka s vodou alebo plátok citróna? Myslím si, že asi plátok citróna pohlcuje citrón, že by pohlcoval pachy. A káva ti to iba rozvonia, no, akože celkom dosť ti to rozvonia v chladničke, ale... Citrón tam mám skoro stále na polovicu zelený a neviem, či to pohlcuje úplne. Káva... To je škoda kávy. Neviem. To by som si nebol istý medzi C-čkom a A-čkom. Takže káva má silnú arómu, to akože cítiš aj v zatvorenom balíku. Ale proti zápachu a na pohlcovanie zápachu, takže proti zápachu môže byť kľudne tá káva, lebo citrón sám o sebe nevonia tak silno, že by si ho cítil v celej chladničke a není tam, že by mal... Bo citrón je tiež, myslím, že šťava citróna sa tiež používa ako čistidlo, ako slabá kyselina, ešte so sobou bikarbonov, keď to skombinuješ. Vlastne však máš aj, vieš si kúpiť tú citrónovú, ten prášok na čistenie, takže možno to má byť aký tak z tohto zmyslu teraz, že na čistenie, voda asi nič a káva na zápach. No káva na zápach, lebo však s tým všetko prebiješ. Ale možno aj polcuje, možno nielen, že vonia, ale aj polcuje, neviem. Tak čo to bolo? Čo to bolo? Bola to káva. Bola to práve káva. Celský rozum treba používať. Tak.
Ale máte to správne, takže máte ďalší bodíček. Že to ľudské telo tam svieti tak hnusne. Však hej, sa mi to tak nepáči. Koľko donate, aby sa to vymazalo odtiaľ? To nepomôže žiadny donate. Ani 1000 eur? Má zásady. To sa ti sorry. oplatí za tú výhru. No čo, ideme? Máme tam dve hry ešte, teda asi dve herné, alebo možno aj Pokémoni budú asi seriál skôr. Ty dajme Pokémonov. Dve geografické. Ja sa ich chcem zbaviť, tých Pokémonov. Keď som bola malá, som to videla, ale chcela som si to pozrieť odznova bola kedy teraz a škoda, no, že som nepozrela. Dúfam, že Bianka nepozerá. No ty kokos. Bo som jej písal, že hráme. Môžeme teda označiť Pokémonov, jo? Skúsme. Poďme sa pozrieť, čo skrývajú Pokémoni. V akom meste je trenérkou štadionou vodných Pokémonov Misty? Za A. Šafranové mesto, za B. Celadónové mesto, alebo za C. Blankitné mesto. Vodných? Tak skôr vodné živočichy majú blány na plávanie, možno blankitné, či? Kubo. To je farba, nemyslím taká nejaká bledomodrá. No tak to by mohlo byť. Keďže vodné Pokémony modrá. Ale ja neviem ani tej preklad, ja som to asi videl po anglicky. Takže... Asi Saffron bude to prvé, Celadon bude asi Celadon a blankitné netuším, jak sa prekladá. Asi si istý, že to je blodomodrá? Myslím, že to je po česky. Vychádzal som No, nohavica spieva. Ja doplním, vychádzal som práve z českého dubbingu. No, A viem, všetky že existujú? nohavica spieva to. No, to neviem. A To nám asi nepovie. český dubbing ešte je. Ale som si pomerne istý, že blankit, a myslím, že aj po slovensky to je v nejakom archaickom význame, že bledomodrá, akože farba neba. Takže... Ja by by som dávalo dala zmysel. možno to C-čko, keďže Keďže má vodné vodných, Pokémoni. Alebo farba mora možno. Označíme teda C? Šafra nedáva zmysel. A Celadon neviem čo je. Šafra je červený, keď už, takže to by sa nehodilo ani. Jednek je vlasom. No, tak dajme Cčko. Označíme teda C-čko. Jo, akurát ja si musím urobiť zase poriadok v tomto Stream Decku. Jo, ono mi to ukázalo ako správne, ja to nemám byť ako správne. Aha. To bolo rýchle. Sekundičku. Ja to musím urobiť trošku ručne. Tak. Hodím to takto. Takto. Neviem, prečo mi to nechce práve označiť. Podpora 1. Sice tam je, že v akom meste je trenérkou. To je tam, že tam vyrastala, takže to sme sa možno... No a šafranové a celadonové mesta to nie sú, takže správne je C-čko. Aha, okej. Ja už som si, že to je zle. Jo. Zachránila nás tvoja vedomosť o farbách a to som vyštudovala umeleckú školu. To mi zachránili české pesničky od Nohavicu, lebo viem, že to vám spievali. Ale ste všetko vlastne využiješ v živote. Ja vám doplním, že Misty je jedna z tých troch hlavných postav, ktoré putujú svetom s Ashom a Brokom. Ona je z Hrska. No a keby som sa pýtal na náhradnú, to je trénerom šafranového štadionu a zároveň trénerkou Abry. Misty, Erika alebo Takže Sabrina. existuje. Misty to nebude. No, to už je Takže dobré. to máš v podstate dva žolíky, ako keby. Ale netuším dostať dve trenérky zvyšné, takže to by som len typoval. No. Ale z istých dôvodov Ameriku.
Možno Abri. Sabri. No. Abri. Ale ja musím mať Eriku proste. Je to, dobre to má existencia, je to Sabrina. Tak jo. A tam, Ja by som aj vyhrala. Abra je had, ja poviem viem. takú Či nie Abra je ten zaujímavosť. Tam len poviem takú zaujímavosť tomu príbehu, pretože psychický. Sabrina ovládala telekinezu a tým, ako sa tomu venovala, tak sa nevedela ani poriadne zasmieť. No a Ash, aby ju porazil, tak musel ísť práve do, neviem, či to bolo Šafranové mesto, alebo Sladonové mesto, kde musel chytiť Hauntera, aby porazil práve Sabrinu, Haunter, ktorý ju rozosmial. Ja by som Ale- dala Sabrina, lebo Abri sa nachádza v No už som si smrti spomenul, a- že Abra je to je psychický Pokémon. Abra a potom Kadabra. Tak by som si to možno spojil, že Magia, Sabrina. OK, dobre. Hej, no môže byť, Sabrina malá čarodejnica. Máte to správne. Môžete vybrať ďalej. Kokos. Ideme na 15, poďme. Nech sa mi splní sen, ktorý sa mi dneska v noci sníval, len nevypadávaj. To by som sa mal odpojiť, no. Ne, odpájaj sa. Dajme nejakú geografickú zase, máme tam dve. Južná Ameriku alebo Arktidu. Aj UNESCO je geografická. No, v podstate, ale to môže byť aj iné typy otázok, než len, že kde, alebo tak. Tak dajme ešte Arktidu. Tam budú isto nejaké zvieratka, roztomilé, tučniaky alebo čo A sa otázka. teda poďme pozrieť, čo sa Čiže skrýva hore nie sú. pod Arktidou. Sú len dole tušinky. Hore, ja neviem, kde je Arktida. Hore, Hore je Arktida. Antarktida je dole. Aha, To bol Antarktida prvý je dlhší človek. názov. Ktorý doložiteľne dosiahol severný pól bez pomoci motorových vozidiel a zvierat. Za A. Bol to Robert Peer, za B. Bol to Borg Ausland, nebo zase to bol Roald Amundsen. Myslím, že Amundsen, lebo Amundsentka sa spája s tým severným polom ako vodka chladená. Lenže otázka je, či tam bol ako prvý, ktorý dorazil bez vozidiel a zvierat. No veď ja viem, ale tak jediný, kto mi sedí s nejakou najznámejší. zimou je Amundsen, lebo je to vodka. A na tej vodke je nakreslený kopec zasnežený. Ja neviem, prečo by mal byť potom ináč významný, ak by tam došiel len tak. Prečo by potom tá vodka nebola pomenovaná napríklad po niekom inom, kto tam došiel a bolo to významnejšie, keďže tam došiel pešo. Bo vodka Píry by znela ako nejaká hruškovica. Hej. Aj sa dohodli, hej. Aj. Ale my myslíme, že to bol Amundsen. Ako niečo úplne prvý, ale asi prvý, čo tam Samozrejme išiel s nejakou máte ešte nápovedy. výpravou. Môžeme aj tu použiť. Máme 3, máme Môžeme. 6 otázok ešte. A ktorú dáme? Tu 100% by som nechal na niečo fakt, že budem aj mať šajnu. Tak ja neviem, mne fakt sedí ten Amundsen, prečo by tam... A mne sedí Amundsen. Proste na tej vodke, prečo by tam bol proste ten kopec zasnežený. Píry mi znie ako nejaký Brit alebo Američana, podľa mňa tam boli A nejakí. prečo by títo dával takú, Škandinávci. prečo by ho tam dával do tých odpovedí, ak by s tým nemal nič spoločné a myslel by No, si lebo je teda to známe tým meno. pádom, že áno, ale ja ho nepoznám. Ja poznám iba tú vodku. Však je to známe meno ako vodka, no. Ale kľudne budem s tebou súhlasiť a pri našom to netrafíme, no. Samozrejme, môžete sa to potvrdiť dvojitým typom. Jaj, no. Dvakrát si Som môžeš zabudla. tipnúť. A pokiaľ nebude správna odpoveď, budeš mať ešte jednu možnosť si to tipnúť. Tak môžeme si dať dvojitý tip. Môžeme? A keď to tipneme na prvú, tak sa nám to zostáva? Aha, nie. Aha, tak to použiješ. Takže chcete dvojitý typ, jo? Ja, Áno. dajme. Označíme teda nápovedu a váš prvý typ je... Amundsen. Amundsen. Ale ak to nebude on, tak z tých dva absolútne neviem. Börge znie tak seversky. Amundsen. Zvyknutý na zimu. Mohol by tam ísť pešo. Amundsen to není. Dobre, Tak. čo si Som- myslíš? No som viac za toho Škandinávca teraz, aspoň tak znie. Ten druhý znie jak Brit alebo čo a akože oni tiež radi chodili všade možno hlavne loďami, ale About Perry. či išli až na severný, to neviem. Myslíš, že bol zvyknutý na takú zimu? Akože majú zimu v Anglicku, ale... Aj, majú. Ale zase je bližšie k tomu severnému bólu. Než tam by som došla aj ja možno pešo. Odtiaľ.
Prečo tam není Takže Mario? just to bude on, hej, že dá tam dvoch škandinávcov, vám spomýlil, jednou s vodkou a bude to Perry, hej. Píri. Čo ideme dať Bčko? Počkaj, Bürge. teraz si ma spochybnila. Ja neviem, to znie jak taký viking, vieš, taký... Však áno, určite to je, Pešo. určite škandinávec, ale vieš, mohol tam byť aj on, ale nemusel byť prvý dokázaný. A koho si Tam- počul z tých dvoch, lebo... Asi ani jedného, ale Amundsena som počul, ten tam myslím bol tiež, ale asi neskôr. Alebo možno bol na južnom, neviem teraz. Jeho vodku nepijem. Ale až také divné kombinácie mena Bürge a Ausland, tak keby nebol ani odtiaľ. Neznie moc škandinávsky to meno, to prezisko. Tak skúsime Ačko. A just to bude ten, pamätaj, just bude to Ačko. Tak dajme Ačko. Označíme teda Ačko, jo? No. Mhm. Označíme keď to je teda Bčko, Ačko. tak. No a tu vás dlho nebudem napínať a správna odpoveď je... Bohužiaľ je to Bčko. Ja som Oj, vravela, Bože. že Bürge je viking, ktorý by tam došiel aj pešo. Ale bez kamery. Ono, môže si ho aj vyhľadať a je to práve Určite to je prvý viking. doložený dokumentom, ktorý vlastne takto to dosiahol bez pomoci zvierat a vozidiel. Práve prešiel na lyžiach. Svoj pomocne. Cool. Tak asi fakt viking. Tako. Ahoj, Celkom Jahodíku. pekný. Čo? Jaj, ja som vedela, že to tam bude, no nevadí. Tak, myslím, že 14 a 16 bolo v tom sne, hej. To teda nevyšlo, ale podotknem, že všetci dosiahli práve severný pól, akurát, že tam bolo práve v tom za pomocou motorových vozidiel a zvierat. Pretože, Vlastne Amundsen, že? hej, Amundsen bol práve so zvieratami, mal záprach psov. Aj presne, on tam to bol, možno to bol ten, aj na tej, počkaj, jak vyzerá fľaša Amundsen. Asi tam je nejaký záprah, nie? Amundsen, vodka. Dobre, tak toto bolo ťažké, no. Tu by sme si mali použiť tú 100% odpoveď, keď sme si neboli aj jedným No istým. jasné, presne nad názvom je ten týpek a pred sebou má záprach psov. Presne na Tak, fľaške to je najväčšie. Kokos. Malo pijeme tak to- na vodku. No, mala by som piť viacej. Koľko si predstav, že to by bola tá vec, že no, ja pijem často tú vodku a ja som si tam vždycky všimla toho uja s tým záprahom psov proste. A keď ju vypijem celú, on na mňa aj rozpráva. Povedal, že on tam bol so psami. Preto som rával, že máte ešte nápovedy, pretože nie úplne jednoznačná odpoveď môže byť jednoznačná. Tak preto občas sa snažím aj trošku pomáhať. Takže ľudia viacej chlastať vodku a počúvať nohavicu. A keď som sa pýtal... Že Amundsen tam bol Áno. so zvieratami a ten Perry tam bol bez toho, aby to vedel dokázať, hej? Predpokladám. Hej. Slavko. No a v rámci Arktidy sa pýtam, ktoré z nasledujúcich morí nie je súčasťou Severného ľadového oceánu? Barentosovo more, Grónske more alebo Beringovo more? Grónske je z toho hore, lebo tam je Grónsko. Beringovo není medzi Ruskom a Amerikou? Tak je tam ten prieplav úzky. Tuším. Správne Beringovo more. No, takže to je tam pri Amerike potom. Za mne byl na severním pólu první pán Finlandia. Takže Jaj. Arktida nám No, úplne hovoríte nevyšla. o nich a ja mám iba čistý čas. Tak nič, no. A môžete vybrať ďalej. Diablovky. No, skúsme. Diablovky bude... To si hral, nie? Ja som Ale iba hral pre dve. Diablovky bude ďalšia minihra. OK. A budeme pridávať určité Diablovky k roku vydaniu. No, super. Uvidíme, či nám to neurobí Renons. Jo, urobil nám to Renons, takže sekundičku, ja to zase zapnem.
Ja to tedy A musel máš vypnúť. srdiečka. Áno, budete mať životy práve. Tak. Máme tu 4 roky a budeme postupne priraďovať diablovky k roku vydania. A na správnu odpoveď mi bude stačiť 3. Jo? Aby ste mali správne. Sú dosť ďaleko od seba. 1, 2, 3, 4. Môžu byť Sú ešte nejaké medzi. Môžu byť náhodne. Alebo nemusia. No sú tam ešte nejaké, tuším, hry mimo tej hlavnej série. A neviem tam, či budú tie 4 diely iba, alebo tam budú ešte nejaké medzi. A ako prvá hra, ktorú si počkaj. priraďujeme, je Diablo 1. No, tak to je 96. Máš to správne. Jo, len ja musím zase udelať ešte jednu vec. Tak. Druhá hra, ktorú budeme priraďovať, je Path of Exile. To sa ráta, okej, to je pravda. Myslím, že 13 je no určite je 6. Počkaj, Tak skôr. Path of Exile, není to, čo vyšlo Dvojka. minulý rok, tá Dvojka. novinka? Áno, Dvojka to vyšla. bola dvojka. Ja sa pýtam práve na jedničku. Čiže 6 je moc skoro, to také hry vychádzali vtedy, takže 13 mi logicky vychádza z toho. To už tak dávno vyšlo, také pas. Stačí mi tu potvrdila aj existencia, či to chce dať na 13. No veď, Áno, čakám na ňu. Tak Ja sa do Diablo vôbec. je to správne. No tak to už máme tak ďaleko od seba, že to musíme trafiť. Tieto No roky. a na poslednú hru, ktorú sa budem pýtať na získanie bodu, je Titan Quest. Jednotka. To je staré, 2006. Presne tak, 2006. A, Lebo to by som na Steamku videla minulý rok, že to je novinka. A bol nejaký remake teraz, ale a máte to správne, takže gratulujem k bodíku. 24 je teda tá 22? Alebo... A posledná hra, na ktorú by som sa pýtal, by bol No Rest for the Wicked. To je isto 2024, to si pamätám. To aj nepoznám. Si musím pozrieť, čo je. To je práve od autorov Oriho. Ty jo, tak to znie ešte lepšie. Práve oni sa pustili do tejto... Ty, to vyzerá dobré. Tak to ešte na vyšli. Ono to bolo v predbežnom prístupe. Práve. Ja mám to vyšli. A vrelo odporúčam. Čo som videl, tak je to hodne zaujímavé. Singleplayerovka. Škoda, že to je multiplayer, no. Ale... vyzerá to pekne. Tento No Rest for the Wicked, taká zaujímavosť je práve v tom, že to není obyčajná diablovka, pretože to je Souls diablovka. Uha. Je to niečo na štýl Souloviek, ale Nechcem hrať. vo svete Diabla. Aj s inventárom a všetkým, aj klasickým. Tak majú Aha. diablovky. No, okej. Takže to máme správne. Aspoň hry sme trafili všetky. Takže Ešte Sega tam vlastne. ďalšiemu bodíku. Ja sa tu len nájdem. Tá Arktida. Tak ty daješ, no. Mal som ti veriť. Nie, to je. Blbý Američan či Angličan ma tam pomýlil. Tak. On to mal zase moc blízko na severný pol, vieš? Zoberieš rukávniky a preplávaš. Máme za sebou polku kvízu. Ako sa vám zatiaľ páči obecne kvíz súťaž? Také 2 žlté štvorčeky tam sú a sa mi to tam nepáči, ale ináč akože celkom fajn zelená ukludňuje, je viacej než žltých, takže to je dobre. Jo. Dobre to je. Tak, môžete vybrať teda ďalej. Dáme iný kraj, iný mrav. Ja sa Jo. teda poďme kouknúť. Jo.
Než to predtým označím, tak radšej kompletne vypnem zase tú úlohu na tie diablovky, pretože nie som si istý, ale môžeme sa na to pozrieť, či to urobí Reynolds. Ak by áno, tak to len jednoducho vypnem. Jo, urobí to Reynolds, takže to vypneme. No a tu budeme, toto bude trošku opačne, pretože ja hľadám správnu otázku, nie odpoveď. A odpoveďou je, nikde si nenalievaš alkohol sám a pri nalievaní staršiemu držíš fľašu oboma rukami. A otázka prvá. Aký je tradičný spôsob nalievania alkoholu z úctou v Koreji? Prečo sa v Japonsku pri prípitku kričí ganbei? Alebo za C, kde je povinné nalievať len mužom pri stole? Nejaké moc ľahké, nie? Keď to sedí vlastne iba na jednu otázku. Hej no, Na to Ačko. no, lebo prečo sa, to není, že prečo, ale že kde je povinné nalievať, že kde tam není napísané v tej odpovedi, že kde. Keby tam bol že Japonsko, Korea, tak si som istý, lebo Japonsku tiež strašne majú v úcte tých starších, ale takto mi z toho vychádza Tak Ačko. ani doma si nenalievaš sám, ale nie kvôli úcte, ale kvôli tomu, že by si ostatní mysleli, že si alkoholik. No, Takže asi Ačko, tradičný spôsob nalievania alkoholu s úctou v Koreji. Chcete označiť A teda držíš Ačko? fľašu. mhm. Tak ako, áno. Označíme teda to je tak. Ačko. A ja o tejto otázke poviem takový funny moment. Ja sa snažím vždycky vymýšľať niečo nové a keďže je to prvý druh takejto otázky, tak väčšinou dávam tú ľahšiu variantu. A je to práve správne Ačko. Ďalší po nás budú mať ťažšiu túto verziu tej otázky. A keďže sa odpovede. pýtam na... My sme to mali celkom jednoznačné, lebo nesedelo to Mm. otázka odpovedí. A keby Už to by sa trošku inak možno formuloval, tak je to ťažšie. Ono ale sa to takto trošku bolo ťažšie jasné. formuluje, keď hľadáš práve otázky na to, než odpovede. No a Mohol dať, že Ačko, ale zameniť meno. No teda na názov krajiny. kebyže sa pýtam na náhradu, prečo sú biele kvety v juhovýchodnej Ázii ako darček tabu? A biele kvetiny sa môžu dávať len... Biela je farba smrti. Tak, je to správne. Bčko. Jo, tam je to opačne. Ja nie som až taká blbá. Ako to... Ono väčšinou ja vravím, že netreba sa toho kvízu báť, každý kvíz je iný a ono tie otázky nie sú úplne tak hrozné, jak si človek myslí, aj keď tu je 200 tém. Cez 200 tém. Ešte tu máme Nebyť mňa tak ľudské telo a tridu trafíš. Ja som ti to pokazil. Netrafila by si asi iné, ale tieto by si trafila. Máme tu prekvapenie, Segu, Južnú Ameriku alebo UNESCO. Máme tu ešte jednu minihru. Chcem nakoniec. A No, dvoch žolíkov ešte máme, že? 100% a jednu vyhodiť. a zamenu otázky. To už sme použili. To už sme sa použili. použilo. Jaj? Aha, vlastne, hej. Hej. Dobre, tak dajme UNESCO ešte, dajme také... Necháme si otázky Máme. nakoniec? No jasné. A UNESCO je práve Tam bude šport. jedna z minihier. Tá OK. posledná. Ježiš. A ja teda poďme pozrieť, čo nám skrýva UNESCO. Ja si len... Jo. Ja to musím urobiť takto. Tak. Budete mať 3 životy a ja budem po vás chcieť na správnu odpoveď na správny bod 7 typov. A pýtal sa vás, ktoré štáty majú najviac UNESCO pamiatok? Takže už mám hľadať? No, môžete No, pokojne. máme hoď krajiny. Jaj, no Ako? Slovensko podľa mňa, lebo máme strašne veľa hradov a zámkov na meter či kilometr štvorcový, či koľko to je, neviem. Ale Neviem, či myslí, ale ústotu, vieš, možno myslí len počet. Ja myslím počet práve. No veď akože hej, ale máme ich práve že dosť.
Máme ich dosť. A je to do roku 2025, jo? Aj Vlkolínec je UNESCO, už to viem, že to tu máme kúsok proste. Takže chceš dať Slovensko, jo? Kľudne. Ešte raz prosím ťa, nebolo ťa počuť úplne. Áno. Slovensko to není. No ti hovorím, že my nemáme všetky hrady v UNESCO zase, takže ako máme veľa hradov, najviac hradov na človeka máme, to viem, ale to budú iné historické staršie krajiny, vieš. Takže to bude ja neviem, Francúzsko, alebo Španielsko, alebo niečo také. Taliansko. Taliansko má Koloseum. Ale UNESCO je len v Európe však. Neviem, celý svet? Není len Európa. Začal by som fakt tými európskymi starými krajinami, čiže Taliansko alebo Španielsko. A potom sa môžeme posunúť. Ja len Tam máš doplním, toho veľa. vždycky pri danej krajine bude počet pamiatok celkovo, koľko ich má, jo? Tak to Taliansko môžeme skúsiť. Taliansko sa nachádza na prvom mieste s 59 počtom pamiatok. Pekné. A Taliansko je To Španielsko zároveň potom? najväčšia krajina s pamiatkami vôbec. Pretože už len samotné Benátky, koľko ich tam máš, tých pamiatok. Pravda. A pokračoval by som Španielsko. Španielskom, Francúzskom. Španielsko tu je, to máme na 5. mieste, 50 UNESCO pamiatok. Mhm. No, Francúzsko asi, či? Francúzsko. Francúzsko tu je tiež, to je na 3. mieste, 52 pamiatok. Čo je medzi tým? Rusko, keď je také veľké. Rusko tam Akože oni majú, ale v tej európskej časti veľa majú. Rusko tam tiež je, 31 pamiatok. Dobre, to už tesne, ale dali sme to. Čína. Nie, Čína má veľa, no však jasné. Tam sú aj voľné tie... Čína je správne, zároveň Čínsky s Talianskom má 59 pamiatok. No okej, až toľko som nečakal, no dobré. Čiže Nemecko asi z Európy by som typol. Aj Tiež... Poľsko by som, lebo to je tiež obrovské. No, nebude len povedať veľkosti. Ale veď to je jedno, čím väčšie je, tak tým vyššia šanca. Nie, nie. Nutne nie. Pozri, ja som išla na Rusko, aj. Pozri, už som však ale pozri, koľko má málo na to, aké veľké. Je jedno, je tam šanca. No. Ako dal by som to Nemecko, určite Chceš si teda myslím, že bude... dať Nemecko, jo? Freelancer. Povedz Sarka. No ja hej, ale či Sarka súhlasí? Áno. Tak, Nemecko je správne, 52 pamiatok, rovnako ako Francúzsko. A na Takže potom ešte dve. správnu vám stačí ešte jedna krajina. Jedna, okej. Kam sa čo najviac chodí? Ako... Hej, zmýšľanie dobré, ale pamiatky pozerať. nutne to nemusí sedieť. Rio de Janeiro, oný ten Redentor. Všetky divy sveta proste postupne, aj keď to šmení medzi divom sveta, ale... Ale či to je dosť vysoko, neviem. Stonehenge? Možno Anglicko? Oni to má viac vecí. No, tam to je také staré, no, to Anglicko, také. Takže Veľká takže Británia, ale to je... Veľkú Britániu chcete dať, hej? Áno. A to je správne. 33 pamiatok. Takže gratulujem, máte bodík a chcete si tipnúť, čo tam môže byť ďalej, alebo chcete poodhaliť? Chcete ešte tipnúť, či? Môžeme skúsiť. Ja už vám takto nesúťažne napojem, už to nie je žiadna európska krajina. Kanada. Kanada to není. Niečo v Južnej Amerike možno, ale... Brazília. Nemyslím, že majú toho veľa zase. Oni majú Tak, nejaké ideme pekné veci, po ale... poradí. Brazília je skoro... Amazonka skôr. Ideme po Majú porade pralesko. a budete možno prekvapení, ale po španielskom je India. 42 pamiatok. Čo tam majú?
Pod Indiou To asi už všetko. je Mexiko. 35 pamiatok. OK, Mexiko by som ešte bral. A ako posledná krajina, ktorá sa mi dostala do zoznamu, a to neviem, či by ste úplne uhádli, je Irán. 27 pamiatok. Tak už bude ešte menej. Takže historicky je to významná krajina, veľa ľudí tam chodí kvôli tomu, ale že ich majú tak veľa, som tiež nepovedal. By som nepovedal. Ja som si práve hľadal zoznam a toto je zoznam práve najviac krajín do roku 2025, čo mali najviac pamiatok. Ale Koľko má Slovensko, je otázka. to už úplne neviem presne. Pozriem Idem sa. googliť, koľko pán... UNESCO. ...30 UNESCO miest, ale to sú miesta, 5 kultúrnych a 2 prírodné, 7 zápisov. Mhm. My sme trapoškovi a riadni. My máme mesta, ale nemáme... Alebo miesta, Takže- ale nemáme tam proste tie... Takže tomuto tématu klobúčik dole, že ste takto nádherne zvládli. Ja som sa predtým, čo tu bol host, pýtal Flafa na 10 najväčších Lego setov podľa kostičiek. To som kúkal. Záznamu. Kokos. To by som nedal. A, Viem, že Millennium Falcon je hore. Tyrannosaurus Rex. Millennium Falcon som videl a Titanic som asi videl, ale to je tak všetko, čo by som dal. Tudle minihru používam asi najčastejšie, pretože hodne dobre sa na ňu vymýšľajú otázky. To je. A gratulujem k bodíku. To je také 5 proti 5 skoro. Len tam sa pýtajú ľudí, čo si mysleli. Ty to máš presne. Máme tu ešte prekvapenie, Segu a Južnú Ameriku. V akom poradí Dáme to dáme? Južnú Ameriku, Dobre. keď sme si teraz prešli všetky štáty. Tak poďme teda Takže v Južnej Amerike máš Brazíliu. na Áno. Južnú Ameriku. Hej, Pablo Escobar tam bol. Sadiť zemiaky. Hej, Na a území, južné kakao. na území ktorého štátu sa nachádza najväčšia časť amazonského dažďového pralesa? Peru, Brazília alebo Kolumbia? Myslím, jasné, Brazília, nie? To je najväčšia časť tam všeobecne, tak by tam mohlo byť asi to zachytené, či? No Peru je na západe. Tak tam mám tento pohorie, Andiči, ktoré tam sú. Kolumbia je hore, ale amazonský prales je veľký. Samozrejme máte ešte dve nápovedy, ktoré môžete Podľa spraviť. mňa možno tá Brazília, lebo však tie požiare boli prednedávnom, pár rokov dozadu. Ak ešte stále vôbec nie sú, neviem, ale hovorilo sa o Brazílii. No, lebo ona zasahuje skoro až po... Brazílii to horelo a bolo to obrovské, že to niekoľko kilometrov štvorcových ten oheň. Ona je v strede, ale myslím, že zasahuje proste do väčšiny. Že proste Kolumbia a Venezuela nemajú takú veľkú časť, ako má Brazília. Takže Brazília. Označíme teda Peru a Kolumbia sú viac Bčko, jo? taký obyvateľný. No. Mhm. Označíme teda Bčko. No a ako si poznamenal správne, Peru je úplne dole a tu vás nebudem trápiť, najväčšia časť práve amazonského pralesa je v Brazílii. Takže to máte Mne sa správne. zatiaľ páči, že správne odpovede boli vždycky tie, ktoré sedeli na prvé písmenko na odpoveď, že B. Borg, Brazília, Baobab, proste vždycky to bolo B a B. A keď tam nebolo B a B, tak to nebolo dobre. Dobrý postrach. Víš, ale to som si ani neuvedomil, pretože ja som tie správne odpovede som snažil dávať čo najviac náhodne, aby to nebolo stále len Bčko, alebo Ačko. A zrovna mi to... Nejaký taký ten psychologický trik. Zrovna mi to vyšlo takto. A keďže sa pýtam na náhradnú otázku, ako sa nazýva najväčšia solná pľaň na svete nachádzajúca sa v Bolívii? Za A. Salar de Uyuni, za B. Pampa Salada, alebo za C. Lago Seco Blanco. No, Že Blanco Lago- je biela, takže... A Lago jazero, ale ak je vyschnuté, tak by to sedelo. No, Blanco je biela. Jo, je to Cčko. No, a Seko je asi nie. To je Sal. Neviem, čo je Seko. Takže to máte správne. Sal, por favor.
Normálne aj za tie náhradné otázky by sme mali mať body. Za tie... To je koľkokrát Pozri. sme dali dobre náhradné. Motivácia prísť zase niekedy na budúce a vyhrať to. Budete vítaní? Ja budem len veľmi rád. No a máme tu ešte prekvapenie a Segu. Sega. Nech máme otáznik posledný. Tak sa teda poďme povedať, čo skrýva Sega. Nemám až tak nahratú, ale uvidíme, čo tam bude. Cihličky. Máme ešte. Čiže- Vlastne zabol som šteličky, tam sú, no. Čiže máte správnu odpoveď automaticky. Paráda! Aká bola náhradná otázka? Náhradná otázka u toho to není. No a ako ďalšiu tému si chcete vybrať? Máte tam Toho Riddlera. veľa možností. Tak otázniček teda. No, Ja sa teda čo to poďme bude? pozrieť na Fredky. prekvapenie. Keby to boli Fredky, tak sa smejem. Jaj. Z ktorého prístavného mesta v Anglicku vyplával Titanic v roku 1912? Southampton, Dover alebo Liverpool? No, vidíš, Kubo, mali sme na tú výstavu Titaniku. Máme 100% odpovede žolika, hej, takže nemusíme to ani Takže- typovať, ale... ale môžeme použiť najprv toho vyraďovacieho. Aj vyraďovacieho? A to je asi jedno, nie? No, tak tým môžeme si typnúť, čo by sme dali. A ja sa ti- Dover to nebol. podľa mňa. To môžem povedať rovno, Dover to nebol, pretože to by som neškrknul pri možnosti vymazania jednej odpovedi. Takže máte tu Southampton alebo Liverpool a hádam, že asi chcete použiť 100% odpoveď, že áno. Ale dal by som Southampton za seba. A mal by si to správne. Je to Southampton. Jaj. Že sme my nepoužili tých 100% na to mino. Mali by sme tých 15 a 16. No na to punce nás mali, to je No pravda. a kebyže sa pýtam na náhradnú, čo znamená slovo opis? Za A. Opíš. Geomorfologický útvar úzkeho hrebenia, prísny a nepríjemný človek, alebo za C. Rastlina s veľkými kvetmi. To nie je tak nejaká urážka, ale... Ty opíš jeden. To je po slovensky, hej? Áno, Alebo je to po česky? používa sa to pri oboch významoch. No, Ale- to som v živote nepočul. Majú aj... Tak to bude Bčko, lebo tam sú iba dva významy. Je to Ačko. Jaj, to je jedno. Ale aj tak vám gratulujem skvelnému výkonu. Takže otázničku máme samozrejme správne. No a kvízek máme za sebou. Čo na to teda hovoríte na kvíze, na niečo netradičné na Twitchi? Ako sa vám to pozdávalo? Veľmi sa mi to páčilo. Konečne tak, lebo je to iné, ako keď hrá človek napríklad vyzývateľa alebo quiz pleny, pretože má aj trošku viacej vlastne čas na premýšľanie a aj sa porozpráva v podstate o rôznych veciach, dozvie sa niečo iné, keď je napríklad ako ja ešte s kamarátom a A žolíko máš. a máš žolíkov, hej, pri Quiz Planet nemáš žolíkov. No. Dobre to bolo, no určite by som kľudne prišiel aj na budúce. Tak budete hocikedy uvítaní samozrejme. A ja vás veľmi rád tu vítam, pretože hodne ma to s vami bavilo. Sice sa chcem ospravedlniť za nejaké renonci, ktoré boli, pretože tých otázok je fakt veľa, ustrážiť to sa úplne nedá. To je pohode. Takže ja som rád, že sa vám to páčilo. Nejaký návrh na regi, kam pošleme líčky? Máte? To mene Ježiša. Pozrieť koho? Ježiša, môžeme ísť pozrieť, čo hrá. A ja sa Outlast ešte Trials. opýtam, koľko mal Flav otázok správne? 15. Najviac bolo práve 15 a Flav sa Wow. počíta do samostatného, pretože to bol špeciál. A z normálnych súťažiacich bolo práve najviac 15 odpovedí a to mala harmonika so Satapouchom. Tak to sú dobrí.
Skoro Môžete sme ich dobehli, no. poprosiť tak Nevadí. hodiť mi nick do chatu? Môj? Na Discorde, jak si píšeme, jak máme tú skupku. Môj nick, či? Ježiš, Kamoš asi nie, Christopher či? Raid. Aha. Jaj, Ježiš, počkaj, má musím to takto. skopírovať, Už lebo som sa to mi to skopčil. nechce Aha, dobre, tak to tam Díky teda pošli. moc. A Outlast Trials. By som si Dobre, zahral. tak vlastne teda pošleme. Ja musím utekať, pretože ešte mám niečo na práci a my sa uvidíme, pokiaľ to vyjde tak 12. zase u ďalšieho kvízu. Ďakujem moc, že ste prijali pozvanie Slečná existencia I am freelancer a dúfam, že sa niekedy vidíme u ďalšieho kvízu. Napodobne. Ďakujeme. Užívajte víkend. Máte pekný deň a prajem všetkým pekný zvyšok večera. Majte sa. A jaký vám?